Ahojte ľudia, vítam vás u nového videa na kanále Majno. Poďme do hry, dneska sme tu s Pipičkom.sk. Ak sa vám ľúbi moja tvorba, dajte like, odber alebo koment nejaký pekný. Ak chcete si so mnou zahrať, alebo doty, alebo chcete ma mať ako frenda, alebo mám si s vami dať dua a chcete aj videjko z toho, tak určite napíšte po toto video. Tak poďme na to. OK, my sme vo hre a Pipiček.sk tu už bere Pavlíky. A ja sa snažím tiež tu niečo česky. Poďme nástroj, poď. Oh. Wi-Fi. Vypávam vina. Ale to nevadí. Poďme ešte raz. Dobre. Mám 5 párov, ide tu proti devinkový kód. To dám. Chill, je slabý. Dobre. Fú. Hotovo. Dobre, počkávam. A je to. 10 pavríkov už máme. Ne, dozadu, zase brok. Pipíčku. No tak. Ne, dostala kód ešte tam. Boom. Dead. No, niekto vyžral Emska. A Jessie je tu. Boom, dead. Boom, dead. Jaký gameplay. OK, máme win, takže ak sa vám ľúbilo videjko, tak niečo určite zanechajte tu po sebe a budem rád, ak mi dáte nejak najavo, buď odberom alebo pekným komentárom, že je to pekné. Lúčim sa s vami, čaute.